Ani názor nikoho a na nič, áno, je to tak. Logika mi velí, že mám znižiť decibeli, ale čo mám robiť, keď to sebe cítim naopak? Čo? A jak? Povedz, jak to brať? Som celé noci hore a ten tak mi nedá spať. Duša jak? Poškrabaný lák, ako obraz, čo má flak, jak chytený do siete. Slow motion, svedeme trik, chcem ti poslať späť, čo ti patrí, s tou mám stáť.